Refrakčná operácia je povrchová úprava rohovkového tkaniva pomocou infračerveného lasera, kedy sa mení optická mohutnosť celého oka. U našej pacientky prebehla metóda LASEK. Dôvodom je to, že u športovcov preferujeme predovšetkým mini-invazívne metódy. Ja som sa na tú operáciu psychicky pripravovala. Najprv som bola vo veľkom strese, potom som si povedala, že všetko bude v pohode. Takže už som sa potom tak veľmi nebála, ale pamätám si priamo ten moment, keď som ležala na tom stole, mala som otvorené oči a vlastne tým laserom vykonávali tú operáciu, takže to si pamätám. Pred laserovou operáciou je samozrejme dôležité predoperačné vyšetrenie, kedy sa určujú indikačné kritériá na daný typ laserového zákroku. To znamená, že pacient by nemal mať nejaké celkové zdravotné ochorenia, ochorenia na rohovke alebo ochorenia sietnice. Celý laserový zákrok obidvoch očí trvá približne 15 minút. Výsledky po laserovej operácii u pacienta, ktorý má stabilné dioptrie, sú trvalé. Priebeh operácie je relatívne taký plynulý. V úvode sa stanoví definitívna dioptrická hodnota, ktorá sa bude laserom odstraňovať. Následne sa aplikujú pacientovi kvapky proti bolesti a zákrok sa ďalej realizuje už na operačnej sále pri laseri, kedy sa v úvode najskôr dáva do oka očný rozvierač, ktorý permanentne drží oko otvorené. Ďalej sa aplikujú dezinfekčné roztoky a ďalej sa vykonáva laserový úkon. Prvé výsledky po operácii má pacient približne do 10 dní, kedy sa už najviac stabilizuje zraková ostrosť a minimalizujú sa pooperačné komplikácie. Naša pacientka je aktuálne 7,5 roka po laserovej operácii a jej výsledky sú veľmi dobré. Úroveň zrakovej ostrosti je momentálne 100%. Ja by som do operácie očí išla určite znova, doteraz z toho benefitujem. Mám o mnoho komfortnejší život a určite si to neviem vynachváliť, hlavne pri tom športe. Nemusím sa vôbec obmedzovať a je to super. Laserovú operáciu doporučujem profesionálnym, ale aj amatérskym športovcom z dôvodu bezpečnosti, krátkej rekonvalescencie a rýchlemu nástupu do tréningového programu.